No Ivetka, no ale čo môžeš povedať zle na Ivetku? Však Ivetka je veľmi milá žena. Však to je krehké, to do nej človek niečo pichne a ono sa nám to rozletí v perie. To je také nežné. Jednoduchý človek, ale v tom pravom slova zmysle a v dobrom slova zmysle. Ja sa priznám, ja som mala také zvláštne očakávanie, lebo samozrejme všetko médiá prinesú nejaký obraz o tom človeku a o Ivete teda nosia dosť. A zrazu proste príde jedno krehké stvorenie, ktoré sa vždy usmieva a hovorím si na začiatku, no, že dokedy ti to vydrží. Ale jej to vydržalo doteraz. Veľa ľudí by si možno myslelo, že je to akási pretvárka, ale musím povedať, že ono je to úprimné. A ona napríklad v šatni má jediná zrkadlo, v ktorom sa dá vidieť, lebo ostatné sú také staré, zašpinené, tak jediná Bartošová má zrkadlo, kde... A keď sa do toho zrkadla kúkneme, tak je tam furt Bartošová, takže tak to nefunguje. Ešte sa jej nepáči, keď ponúka nejaké veci, tak ona robí takto a hneď si to zoberie, že zase ja si nemám čas. Nič si nemám čas zobrať. Nemá nejaké maniere, že by chcela mať kávu tam, kde vychádza slnko a musí mať 35 stupňov a 2 kocky cukru. Ona je taká víla. Ivetka si tak okolo nás lieta a ide z nej taká krehká energia. Ale povedzme niečo na ňu zlé. Ale čo však? Nič ma nenapadá. A Maťo je mne osobne veľmi sympatický. Máme rovnaký hudobný vkus. Tiež by som ho rada ohovoriť, lebo teda rada mám tú aktivitu. A Maťo je v pohode. A Maťo je fakt v pohode. Veľmi milý chalan. Ťažko ohovoriť. Ťažko ho ohovoriť, no. A taký nekonfliktný maník. Len som raz prišiel do izby, tam, kde sa prezliekame a si svoje topánky tam leštil a naplul si na to. A hovorím si, no s Bohom, toto som nemal vidieť. Ale ako v dobrom, však to je grif. Zrejme má odskúšané, že ľudská slina na topánke prináša šťastie. Možno to je nejaký tanečný rituál. Je mi to nechutné. Iveta je veľmi milá. To je veľmi milý človek a mám z nej pocit takej isté nejakej úprimnosti v tom, ako je milá. Iveta je jeden z mála ľudí, ktorý proste vôbec nikdy nič zlé na nikoho nepovedal. Iveta je príkladom, že keď sa chce, že dá sa vždy v každej situácii zaradiť tá správna rýchlosť a správny smer. Takže klobúk dole, Ivet. Si veľmi silná žena. Dnes večer druhýkrát na parkete Iveta Bartošová a Matej Chren a ich Čača. Señoras y señores, aquí está Café Latino, una producción de Marquisa para el mundo. Iveta Bartošová a Matej Chren. To bola ich Čača a pripomínam štvorčíslie 9982.
Až potles. Ja viem, že je neslušné pýtať sa, čo sa hovorí do ucha, ale nemôžeme vedieť, že čo ti teraz Jirka povedal? Že mne miluje. Krásne. No, ale chcem sa ešte spýtať, že počula si, čo kolegovia o vás všetko porozprávali? Je niečo, na čo zabudli, čo si nestihli všimnúť za tých pár týždňov? No, tak toho je hodně. Dosť tak spustí. To bylo tak strašně pozitivně, až se mi udělalo špatně. Tak si môžem sa teraz naložiť súkromne, koľko uznáš zabudné. Na čo zabudli? Čo by ešte mohli? No, takže že jsem tvrdohlavá, že jsem nepříjemná často, že... Stačí, ďakujeme. A máte akože, nemal si niekedy chuť popuť topánky iným kvôli šťastiu, že by si akože rozdelil svoje slíny, keď Ja všetkým dávam tak primerane, aby sa mi nešmykalo, takže ja to rozdelujem. Čiže ty si už aj Ďurovi opul topánky. Jasné. Ale on to asi neví. No však už teraz asi to... teraz asi to áno. naistotne. Odtedy sa mi nešmýka, odkedy ja som mi dal tam tú slínu, tak To odtedy... bude v zákulisí veselo. No o minútku vás to čaká. Stretnutie s Ďurom Mokrým a jeho nasledenými topánkami. Ale ešte predtým sa spýtame poroty, či sa im páčila táto čača. Áno. Ďakujeme. Nový. Anielik. No. Anielik náš českomoravský. Ako oveľa lepšie ako to predtým. Dobre, oplatilo sa nám počkať. Děkuji. Dobre sa na to dívalo. Malo to zrazu to, čo to predtým menej. Zrazu to malo eleganciu, šmrnc, všetko. Trošičku sem tam tie krôčiky, tam na tejto strane presne boli trošičku pomimo, ale inak to bolo veľmi elegantné a pekné. Děkuji. Keď mám povedať, takisto kolena pracovali ako mali. Tá snaha tam bola veľmi presná, aby sa dodržalo to, čo sa má. A takisto musím sa pripojiť, bolo to ďaleko lepšie ako ten predchádzajúci tanec. Děkuji. Ja si tiež myslím, že tanec s viacej pravidlami je skôr vaša parketa. Bolo to fakt vynikajúce. Mali ste vystreté kolená, boli ste výborne v rytme. Tento kúsok vám akoby na chvíľku vzdial vietor z plachát, ale potom ste to zase rozdýchali a dokončili výborne. Děkuji. Čo už? Milá, malá, veľká žena z Moravy zase dokázala to, čo je ona. Pripravenosť, disciplínu, zmysel pre partnerské tancovanie. A mne sa zo všetkého najviac páči, že najdrzejší zo všetkých latinských tancov, ona čaču, si zase upravila tak pomoravsky, tak po svojom. Áno, bola to skôr taká skrotená, bartošovská čača, taká na Slovensku, alebo v Zelenči sa povedali čačaná čača. Ďakujem. No a v tomto dnešnom kole mám pre vás dobrú informáciu. Vy ste, opravte ma, ak sa milím, prvý pár, ktorý ide zotancovať druhý tanec. Máte veget, odteraz môžete len povzbudzovať ostatných, dobre? Nech sa páči do zákulisia za Ďurom Mokrým. Iveta Bartošová a Matej Chrén. Pár, ktorý si ešte prevezme kvety. Tancoval dnes svoj druhý tanec. Po 8. kole bola to čača. Iveta Bartošová a Matej Chrén. Dvojica, ktorá práve opustila parket a my sa ešte raz pozrieme na spomalené zábery ich čače. Alebo čači, teraz sám neviem. SMS-kové štvorčíslie je 9982, kam mi môžete posielať prázdne správy, ak sa vám páčilo to, ako tancovali a zároveň chcete zachrániť, aby náhodou nebol práve tento pár tým, ktorý dnes bude musieť súťaž opustiť. Tancovali na skladbu od známeho autora menom Tito Puente. Pieseň Oye Komová oslavila už 46. výročie a vo svete ju preslavil Santana. U nás si ju zaspievali všetci naši skvelí spevácky solisti. Bravo! Odlož si kvetinky. Skvelé. Najprv som chcela teda predstaviť aj autorku teda niektorých choreografií, ktoré sa netýkajú salsy, Elenku Jagersku. A tiež by som teda chcela poprosiť, aby si teda nejako vyjadrila. Keď už máme tento pár tu na dnes, ku ktorému sa vyjadrujú choreografii, tak nech je to dokonalé.
No ja by som chcela povedať, že mám z Ivetky naozaj veľkú radosť, pretože od začiatku súťaže sa veľmi vyvíja, na ňu sa veľmi dobre pozerá, je veľmi estetická a prirodzená, takže ja si myslím, že každý, kto pozerá túto súťaž, tak si povie, že toto je naozaj príjemné a pekné tancovanie. Ja si myslím dokonca, že... Ďakujem. Že ty si ohromne zrýchlila od toho prvého kola, kedy ste tancovali. Je to tak, Matej? Ona strašne zrýchlila prácu nôh, rúk, všetko tá dynamika. Áno, tak pracujeme na tom aj na tej rýchlosti tých nôh, aj na celkovom pohybe tela, na plynulý pohyb ťažiska na hlave. Ja som zistila, že mám nohy i ruce. A že fungujú však. No dobre. A pozrieme sa, čo si o tom myslí aj porota, aké dá známky za túto čaču, pretože ju vychválili veľmi. Pán Jozef Bednárik. Moment. A čo ste tam luštili súdobku zatiaľ, Jožko? 9! Krásna známka. Pani D. 8. Aj to je veľmi dobrá známka. Pani Hubová. 7. Nič nehovoríme. Janko? 7. Takisto nič nehovoríme, ale Janková sedmička, že vraj je lepšia ako sedmička pani Hubovej, teda aspoň tak sa to tu nejak zaužívalo. Ja som sa ťa chcela opýtať, Iveta, lebo ja zbožňujem ľudí, ktorí aj v dospelosti si nechajú v sebe kúsok detského, ja som tiež taká istá. A ja si myslím, že tento najlepšie proste, čo svojmu okoliu môžeš doniesť. Aké si ty bola dieťa? No, já jsem byla takové tiché, klidné dítě. A ja? Poslušné, pečlivé. A ja? Kde sa nám tie cesty rozišli? Já nevím, někam to uteklo. Dúfam, že všetci budú so mnou súhlasiť, že tá detská čistá duša z tej Ivety stršie pri tom tanci, teda tá radosť, to šťastie. No dobré, ale to už necháme teda na posúdení divákom. Koľko vám SMS-iek dnes pošlu? A pozrieme sa, momentálne ste prvý pár, ktorý odtancoval 2 tance, takže asi budete prvý. To bude pekný pocit však. Áno. Poprosíme tabuľku. Na chvíľku. No Iveta a Matej, nech sa páči s obrovským náskokom. Priatelia, všimnite si, s akým náskokom na prvom mieste. Gratulujeme. Nadviažem, vysvetlím, aj keď nechtiac. O chvíľku prídu ďalšie páry na tento parket. Tie, ktoré tu už boli, to znamená, čakajú nás ďalšie druhé tance. Celkom presne salsa a paso doble, napríklad Peťa Polnišová a Tomáš Surovec. A takisto Adela Banášová a Peter Modrovský. Zostaňte s nami, vymente popcorn, o chvíľku pokračujeme.